Zdravíme na celé Slovensko. Sledujete Rómske správy Híry. Naši redaktori mapovali dianie na Slovensku. A tu je prehľad tých najdôležitejších tém. Rómovia, ktorí poberajú sociálne dávky, už od budúceho roka nebudú môcť hrať výherné automaty. Celoštátne médiá stále informujú o Rómoch nevyvážene a nekorektne. Vyplýva to z najnovšej mediálnej analýzy. Stropkovských Rómov počas spánku napádajú potkany. Poberatelia dávok v hmotnej núdzi si od budúceho roka hazardné hry na Slovensku nezahrajú. Parlament definitívne schválil novelu zákona o hazardných hrách z dielne Ministerstva financií. Reportáž nakrúcala Monika Komorová. Poberatelia dávky v hmotnej núdzi dostanú stopku na hranie hazardných hier. Vznikne totiž zoznam osôb, v ktorom budú evidovaní. V praxi to teda znamená, že herne budú mať tento zoznam k dispozícii. Každý, kto bude chcieť vstúpiť do herne, bude sa musieť identifikovať a následne prevádzkovateľ tejto herne zistí pri porovnaní s týmto neverejným zoznamom, či tohto človeka môže alebo nemôže pustiť do herne. Osoby, u ktorých zanikne dôvod pre zápis v registri, správca z registra vymaže. Ide o podobné opatrenie, ktoré nedávno zaviedli aj v Českej republike. Cieľom opatrenia je predovšetkým ochrana spotrebiteľov na finančnom trhu, respektíve ochrana ľudí pred takýmto neduhom, ktorým určite hazard v našej spoločnosti je. A Ministerstvo financií chce zabrániť tomu, aby dochádzalo k takým situáciám, k akým dochádzalo doteraz. To znamená, že napríklad ľudia, ktorí sú sociálne slabší, respektíve ľudia, ktorí poberali sociálne dávky alebo dávky v hmotnej núdzi, hneď ako túto dávku dostali, išli do herne a všetky tie peniaze prehrali. Poznáme veľmi veľa rozbitých rodín, ktorých hazard ničí, kde sa otcovia nevenujú rodinám, kde proste dochádza k strate zamestnania, k strate bývania. Je to dobré, pretože by tak prehrali všetko. Aj byt, aj nabytok, aj všetko, deti sú hladné. Ja si myslím osobne, že to je dobrá vec, lebo ľudia budú môcť využiť tie peniaze na to, na čo majú, čiže pre svoje deti, ako je strava, dochádzka do školy a takéto veci. Čiže to je len plus a plus. Ty hráš automaty? Nie. Zatiaľ som s tým skúsenosť nemal, ako človek sem tam skúšal, keď bol mladší, ale to nie je nejaká výhra alebo nejaký zisk. To nie je nič také pre ľudí, čo potrebujú peniaze na iné veci. Ministerstvo financií tiež navrhuje, aby bol pre maloleté osoby vstup do herní zakázaný. Zakázané bude aj označenie herne reklamou v akejkoľvek podobe, vrátane reklamy na podávanie alkoholických nápojov v herni. Monika Komorová, Gypsy Television. Rómovia tvoria výraznú väčšinu dlhodobo nezamestnaných ľudí na Slovensku. Názory, ako zamestnať nekvalifikovaných ľudí, sa rôznia. Podľa ministerky pôdohospodárstva Gabriely Matečnej by mohol tento problém vyriešiť jej Agrorezort. Ľudia, ktorí sú bez vzdelania, môžu nájsť prácu v Agrorezorte. Príkladom toho je farma v Šárovciach. Ako sa vám pracuje na tejto farme? Veľmi dobre. Rád sem chodím robiť. Áno? Áno. A čo robíte? Čo máte na starosti? A toto, zbierať papriku, uhorku. Čo ide? Čo všetko? Zemiaky. Chce sa vám pracovať? Chce. Keby sa mi nechcelo, tak 20 rokov nevydržím tu. A čo mladí Rómovia? Sú to aj mladí Rómovia, ktorí nemajú zamestnanie a takto si sem chodia privydávať? Chodia, prídu. Nie každý, ale väčšine prídu. No. Tuto v tomto okrese, tu v Šárovcach sú také ľudia, že idú. Sa aj nahnevajú, keď ich nezoberú. Že nemôžu prísť. Že za to zlobia. Bo každý chce volačo vyrobiť pár korún. Sadíme, zvierame, kopeme, preberáme. V sklade vnútri robíme všetko možné, čo sa dá. Je to ťažká práca? Je, ale sme spokojní, radi to robíme. Dá sa takouto prácou zarobiť a vyžiť? Dalo by sa, keby bola práca na každý deň. Dalo by sa, ale takto nie. A ako teda pracujete? Ako to je s tým? Viete, keď je treba, prídeme, keď není treba, sme doma. Takže to je len sezónna práca. Ako sa dá, tak sa vyžije človek. V regióne, kde je veľká nezamestnanosť, kde naozaj tá pracovná sila je nízko kvalifikovaná, kde jediná možnosť, ako sa zamestnať, sú takéto práce práve na farme, na ktorej sa nachádzame. Majiteľ farmy Ľudovít Kiš sezónne zamestnáva od 50 do 200 ľudí, z toho je až 90% Rómov.
Na farme tak títo ľudia bez vzdelania nachádzajú prácu od začiatku mája až do konca októbra. Musíme riadiť, aby išla robota, aby bolo poriadne obehané všetko. Treba dať príležitosť všetkým, ako náš vedúci dáva nám, tak by sa malo robiť všade. A je možnosť aj niekde inde sa zamestnať? Tu v Šárovciach a v okolí? Nie, v Šárovciach nie. Jedine on je náš vedúci, iného neviem. A okolí je ťažko. Chcú Rómovia pracovať? Tak chcú, kedy nechcú, tak tí idú preč za chvíľu. Tí to chcú. Takže aké máte skúsenosti s rómskymi pracantami? Ja robím s nimi. Nemám problém s Rómami, jak pracujú, čo pracujú. Ja mám problém s reťazcami a ja mám problém s odbytom a nie s Rómami. Keby ste nerobili tu, tak čo robíte? Boli by sme doma, sedeli by sme doma, nemali by sme robotu. A nemali čo žiť. Áno, nemali by sme čo žiť. Veľmi radi sme, že máme tu pána Kiša. Robíme 50 hektár papriky. Podľa ministerky je dôležité, aby pestovatelia zeleniny dostali čo najväčšiu podporu, či už pri zamestnávaní cez projekty Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, alebo prostredníctvom projektov zameraných na rozvoj vidieka. Keď budú podporované tieto odvetvia, tak bude klesať nezamestnanosť. Keď bude klesať nezamestnanosť, tie peniaze bude môcť efektívnejšie spoločnosť, vláda v rozpočte využiť na iné účely. A samozrejme, je veľmi dôležité, aby nám začal pribúdať spracovateľský priemysel. V poľnohospodárstve dnes pracuje na Slovensku len 2% ľudí. Je to zhruba 51 000 pracovníkov. Ako vidíte na farme Kiš, ktorá je jednou z najväčších fariem, ktorá ešte na Slovensku pestuje zeleninu a pestuje sa ju od skorej jary až do neskorej jesene. Ako vidíte, zberá sa teraz koreninová paprika. Zamestnáva práve takýchto ľudí. A to je tá možnosť, ktorú teda hovorím, že vidiek poskytuje práve pre nezamestnaných, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní s nízkou kvalifikáciou, úžasné možnosti na to, aby štát podporoval vôbec takéto aktivity. Lebo keď si predstavíte, že títo ľudia, ktorí sú tu bez takejto práce, ostali by doma. My sme sa pýtali po ceste, ak sme tu šli, čo by robil. No nič. Lebo jednoducho sme v regióne, kde je veľká nezamestnanosť, kde naozaj tá pracovná sila je nízko kvalifikovaná, kde jediná možnosť, ako sa zamestnať, sú takéto práce práve na farme, na ktorej sa nachádzame. Zo Šároviec, Robert Hamburg-Baďo, Gypsy Television. Viac ako 1000 obcí a miest sa môžu uchádzať o dotáciu v celkovej výške 16 miliónov eur. Peniaze môžu použiť na výstavbu a rozšírenie miestnych vodovodov, potrubných rozvodov pitnej vody, tiež na budovanie vrtaných studní a realizáciu úprav povrchovej vody. V Stropkove žije početná rómska komunita. Ľudia tam bývajú v chatrčiach a v zdevastovaných bytovkách. Obyvatelia Stropkova sa sťažujú aj na to, že v nich majú ploštice, šváby a potkany, ktoré ich počas spánku napádajú. Stropkovskí Rómovia by chceli žiť lepšie a odvážnejšie a dokonca aj civilizovanejšie. Bohužiaľ, podmienky k tomu nemajú. Eri, dikkat yavru kral. Dik sar 5 yıl. Eu pindaram te stadium da Recukauca. Cada o professor da mulher. Anglo patkania mulher cada. O pra mulher mag procalizador de patkanis. Cada o pra de de coi sar sobre sar cola balice. Abdikena, tena patozeri. Abdikena sar cola hine. Dikaderi, aru diade. Stropkovských Rómov od civilizácie oddeluje aj tento múr. Herakamas, te živea sa mi că te miște, bucate eu, o ce te primiște na școli să pe patrină, să te găcicane, sabe? Tak? Co tu menge slubinja o primatoris? O primatoris menge slubinja, že ana o droma tekel, o hnoj ide na mi kontanjera, i hrisku le čave ke dela tekel, ana keđa nič. Ano, am samo spre Kelestiko primatorii samas. Ta penje pa trajči je bengedena tekel kaj te prikerel, a diči mal od kanastara nič. Moja dcera si tam tu robí dom a pozri sa, čo má vzadu. Jaký binec. Katastrofa. Myslíte si, že za tú špinu a bordel si môžu Rómovia sami? Daj kus i Rómovia, i my za to môžeme, ale
Vecej mesto, bo nemajú ani košenia, nedávajú nič také, že by sme mali kde dávať toto smetie. Takže tu ju vysypujú nám jedno mesto. Mesto, keby sa postaralo, keby dalo jeden kontajner tu, druhý kontajner dal na druhý koniec, tak by určite ten bordel nebol. Ale dajte si otázku. Kebyže by bol kontajner tu, bol kontajner tam, ľudia by si sypali sami, robili by si to sami. Áno, Romovia si za to môžu, lebo Romovia to sypú, ale kde to majú prakticky sypať? Záchody nemajú. Žijú jak toto je, s prebačením, jak toto je prasata tu. Možno aj toto prase má lepšie život, jak majú oni tu. Tu nemajú Romovia život. Nemajú vodu, nemajú záchod, nemajú nič, nemajú na to prostriedky. Čo majú robiť? Chceli by sme odstrániť švaby, dôščice a momentálne bo deti nemôžu chodiť do školy, bo sú poškrabané. Majú plno chrásti po seboch, po žemi špíme. Na obvinenia Stropkovčanov reagoval primátor mesta Ondrej Brendza. Podľa jeho slov ľudia majú v tamošej osade 2 kontajnery. Aj túto druhú reportáž nakrúcal Erik Hilár Lakatošovia. Myslím si, že tomu nie je tak, že v každej jednej osade, či už na ulici za Jarkom, alebo na ulici Orgovanovej Mlynskej, alebo pod Laščíkom sú kapacitné kontajnery v množstve a v počte nielen v tomto období, ale aj v predchádzajúcich obdobiach. Takže ja si myslím, že to nie je pravda, že nie sú kontajnery. Ako často sa vyvážajú tieto kontajnery? Podľa potreby, podľa harmonogramu, ktorý má služba, mestský podnik, ktorá zodpovedá za vývoz komunálneho odpadu. Je to dlhodobý problém. Myslíte si, že sa vám ho podarí vyriešiť v blízkej budúcnosti? My skôr ani nemáme tak ambíciu zlegalizovať tú osadu za Jarkom, pretože tam sú podmienky, ktoré sa ani zlegalizovať nedajú. Sú to chatrčie a čierne stavby. Skôr máme ambíciu, aby sme tú osadu odstranili a ponúkli Rómom dôstojnejšie bývanie v bytoch s nižším štandardom. Toto je naša ambícia a cesta. Ľubinen sa len kampote voľbinu, len furt ľubinen. A nič kolestanané. Pán primátor, mňa by zaujímalo, čo budete vy pre to všetko robiť, aby títo Romovia, alebo aby sa vaše predstavy, alebo váš plán zrealizoval? No v prvom rade využijeme skúsenosti iných miest a skúsenosti nášho rómskeho komunitného centra, ktoré úzko spolupracuje s arcidiecéznou charitou. V tejto oblasti sa teraz na území Stropkova realizuje 10 osôb a 10 zodpovedných pracovníkov, ktorí sú tu. Savorkerem projekty pro Roma a pritom pro Roma ulove chude na on sokerem podal Roma. Nič? Sohi prekadača čpen o primátori spędza, že tu máme nejaké sociálna pracovníka, hinokadača čpen? Hinka je sociálna pracovníka, ale prekady ulica, nič na keren. Všetko, čo sa týka rómskej komunity, či už cez ministerstvo vnútra projekty, alebo cez splnomocnenca pre rómske otázky, zapojíme sa do toho. Je tomu tak aj v tomto roku, kedy sme sa zapojili do výzvy cez ministerstvo vnútra, kde by sme mali, požadujeme sumu 15 000 eur a 3 000 eur je spolufinancovanie mesta, kde by sme osadu pod Laščíkom chceli vybaviť novou miestnou komunikáciou, novou prístupovou cestou a technickou vybavenosťou skrášiť okolie. Potom chceme ich zapojiť rómskú komunitu a Rómov našich do likvidácie čiernej skladky, ktorá je pod Laščíkom, ktorá síce nesúvisí priamo s rómskou komunitou, ale súvisí v tom slova zmysle, že sa tá čierna skladka nachádza v blízkej vzdialenosti, blízkosti osady pod Laščíkom. Kajo forošti štinil, ale kade ulica, dik sa vykade hini. A o šmeci vás sa ufrasu spočínas. Pędze, že tu me hin dlho pro šmeci, hinokadača čpen? No, hinamen dlho, zalikajču kezo šmeci. Hinamen kontajnera, hinamen bedí. Im na tom nezáleží vôbec. Čiže neveríte primátorovi, že niečo urobí? Neverím tomu vôbec. Rómska internetová televízia Gypsy Television spustila nový webový portál Rómovia inak. Cieľom je vytvoriť zoznam rómskych expertov v rôznych oblastiach. Registrácia je bezplatná a slúžiť bude pre celoštátne médiá. Novinári si vďaka tejto web stránke budú môcť nájsť respondentov v prípade, ak budú spracovávať reportáž s rómskou tématikou.
Takmer každý 5. človek na Slovensku žije na hranici chudoby alebo sociálneho vylúčenia. K najohrozenejším skupinám patria aj Rómovia. Uvádza to nová správa Európskeho inštitútu pre rodovú rovnosť. Reportáž nakrúcal Robert Hamburg-Badžo. Európskej únie je v súčasnosti vlastne ohrozený chudobou a sociálnym vylúčením 122 miliónov ľudí, čo je obrovské množstvo ľudí, ktorí žijú vlastne v nepriaznivých podmienkach a potýkajú sa dennodenne s rôznymi problémami. Z toho je 23 miliónov detí, ktoré žijú vlastne v domácnostiach ohrozených chudobou. Na Slovensku je vlastne toto číslo samozrejme niečo nižšie. Je to 18% obyvateľstva, ktorí žijú v ohrození chudobou a sociálnym vylúčením. Ako sú na tom podľa vás Rómovia na Slovensku s chudobou? My sme práve v rámci tejto správy chceli zdôrazniť o tom, že existujú určité skupiny obyvateľstva, ktoré sú viac ohrozené rizikom chudoby a asi nebude prekvapujúce, že v rámci Slovenska sú to hlavne Rómovia alebo teda marginalizované rómske komunity, kde naozaj 9 z 10 domácností žije na hranici vlastne rizika chudoby a nemá zabezpečený dostatočný príjem. Prečo je to percento chudoby u Rómov také vysoké? Súvisí to s nízkou zamestnanosťou alebo teda vysokou nezamestnanosťou Rómov, súvisí to so štrukturálnymi problémami od prístupu k vzdelaniu, kde vieme, že stále sa vlastne ešte potýkame s tým, že veľa detí z rómskeho prostredia, z málo sociálne podnetného prostredia je automaticky zaraďované do špeciálnych škôl, kde potom ich vlastne možnosť ďalšieho vzdelania je limitovaná. A pokiaľ človek nemá aspoň nie základné, ale adekvátne vzdelanie, tak na trhu práce sa veľmi ťažko uplatní. Druhá vec je samozrejme aj nejaká diskriminácia, predsudky, ktoré stále panujú voči Rómom na trhu práce zo strany zamestnávateľov. Takže tie problémy sú naozaj navzájom previazané a stále hlboko zakorenené. Toto je výsledok nie tejto vlády, je to výsledok všetkých vlád po roku 89. Na druhej strane treba povedať, že tento problém je štruktúrálny. Tu sú tvrdé historické nerovnosti a nespravodlivosti, ktoré treba postupne naprávať. A na jednej strane nedá sa niečo robiť veľmi rýchlo, nedá sa čakať, že sa urobí niečo veľmi rýchlo, na druhej strane toho času tu už bolo strašne veľa, čiže viem, že existujú rôzne iniciatívy, ľudia, ktorí v lokalitách, na lokálnej úrovni robia veľa záslužnej činnosti. Dôležité je to pretaviť na tej národnej úrovni, aby sa ten efekt posilnil a zvýšil. Analytici skontrolovali články a televízne reportáže viac ako 600 slovenských médií. Prioritne sa ale zamerali na tie, ktoré ovplyvňujú verejnú mienku. Išlo o 3 najväčšie denníky a 4 celoštátne televízie. Výsledok? Médiá stále informujú o Rómoch nevyvážene a nekorektne. Analytici skontrolovali články a televízne reportáže viac ako 600 médií. Prioritne sa ale zamerali na tie, ktoré ovplyvňujú verejnú mienku. Išlo o 3 najväčšie denníky a 4 celoštátne televízie. Najprv sme si zobrali cieľovú vzorku médií, mali sme aj regionálne, aj celoštátne médiá, spolu viac ako 600. Kľúčové slovo bolo Róm. Relevantný však bol príspevok ten, ktorý nejako sa snažil hĺbšie alebo systematickejšie opisovať Rómov, ich život. Mohlo to byť aj slovo cigán, aj tých napríklad bolo dosť, čo bolo prekvapujúce. Analýza ukázala, že v porovnaní s vlaňajškom sa situácia mení k lepšiemu. Slovenské médiá totiž svojim čitateľom a divákom prinášajú už aj pozitívne informácie o Rómoch. A že sa snažia stierať stereotypy. Takou negatívnou informáciou je, že nedávajú novinári Rómom slovo, priestor. Ešte stále nie je to na takej úrovni, zďaleka nie, ako by to malo byť, že keď sa niečo stane, a týka sa to tých Rómov, tak jednak im nedávajú priestor a jednak ich neuvádzajú celým menom a celým priezviskom. Agnes Horvátová tvrdí, že novinári neprestali vo svojich článkoch a televíznych reportážach poukazovať na etnickú príslušnosť Rómov. Podľa nej je problémom aj to, že pri identifikovaní respondentov používajú stereotypné pomenovania. Výsledkom tej analýzy je, že tieto slova napríklad neprispôsobiví, nechcú pracovať, médiá stále používajú, ale medziročne je toho menej.
Samotné médiá priznávajú, že niektorí novinári nekorektne informujú o Rómoch pre vyššiu čítanosť a viditeľnosť reportáží. Napríklad článok s titulkom Róm okradol starenku v praxi môže znamenať aj 100 000-ovú viditeľnosť na webe. So stereotypmi treba vedieť pracovať. Ako my vo verejnej službe samozrejme so stereotypmi pracujeme preto, lebo sme verejná služba, pretože si to nie len môžeme dovoliť, ale je to aj naša zákonná povinnosť. A práca so stereotypmi je dobrá. Ako dá sa s nimi robiť. U komerčných médií nechcem posudzovať ich činnosť nejak verejne, ale v každom prípade viem, že komerčné médium bojuje o sledovanosť, bojuje o čítanosť a pravdepodobne k tomu používa aj metódy, ktoré niekedy sa nám zdajú byť ako nekorektné voči niektorým minoritám v spoločnosti. Môžeme sa baviť, ako to už bolo vidieť aj v tej analýze, či ide o lokálne médiá alebo štátne médiá. Takisto potom o typ médií, keď sa bavíme o verejnoprávnych alebo mienkotvorných alebo bulvárnych. Keď sa bavíme o bulvárnych, je to na pováženie, kde vyťazí klikanosť a čítanosť. Kto si viac klikne, ten vyťazí a negatívne správy predávajú. Organizácia Roman Oker Rómsky dom dala vypracovať mediálnu analýzu už po niekoľkýkrát. Podľa Agnes Horvátovej je dôvodom to, že chcú upozorniť novinárov na to, aby o Rómoch informovali vyvážene a hlavne korektne. Mesto Komárno otvorilo komunitné centrum v mestskej časti Veľký Harčáš. Radnica v ňom chce vzdelávať deti a dospelých. Hlavným cieľom má byť v prípade detí predškolská príprava či oblasť hygieny. Úrad splnomocnenca vlády pre národnostné menšiny spustil výzvu na predkladanie žiadostí o poskytnutie dotácie v programe Kultúra národnostných menšín na rok 2017. O finančnú podporu štátu v celkovej výške 4,5 milióna eur sa môžu uchádzať občianske združenia, nadácie, obce či mestá. Aj známe osobnosti sa pripravujú na najkrajšie sviatky v roku. Rodina, pohoda, chutné jedlo, veľa darčekov. Takto budú vyzerať Vianoce rómskych celebrít. Kde a ako budete tráviť tieto Vianoce? Vianoce budem tráviť v kruhu svojej rodiny, budem ich tráviť doma, aj keď teda tesne po Vianociach a tesne pred Vianocami mám ešte koncerty po Slovensku, ale samotný štedrý večer budem teda doma s rodinou. Ako sa budete pripravovať na Vianoce? Tak ako každoročne budem na poslednú chvíľu kupovať určite darčeky a budem premýšľať nad tým, že čo asi komu, lebo toto nikdy neviem. A hlavne by sme sa mali pripraviť tak nejako psychicky a duchovne, aby sme dostali do seba taký kľud a pohodu, pretože celý rok je veľmi uponáhlaný. Máte nejaké také zvyky, ktoré každoročne u vás sa tradujú a robievate? Tak my to máme asi tak víceméně to, že jsme spolu, že ten čas před Vánoční trávíme spolu, že koukáme na pohádky, nakupujeme dárky a jsme v takové té pohodě doma. Ja ešte 23. hrajem, takže všetko robí moja žena, takže... Pomáhate aspoň trochu? Ona mne, alebo ja jej. Tak samozrejme, že pomôžem akorát, že postavím stromček. To je moja robota, to celý život ja stávam, postavím stromček, dám ho do stojana, pripravím ho a ostatné už robí žena. Tento rok máte do akej farby ladený stromček? Tento rok mám celú výzdobu, takú bielo, červeno, zelenú. Čo zvyknete piesť na Vianoce? Tak ja sa priznám, že väčšinou zákusky kupujem, ale 25. upečiem taký ten svoj koláčik, ktorý teda není taký ten, že proste by rozvoňaval celý dom a sa to pripravuje skôr, ale je to taký ten koláčik, ktorý treba rýchlo zjesť, pretože to je taký ten zákusok zo kyslej smotany a navrch dávam čokoládu a jahody, takže to je taký ten môj vianočný koláčik, ktorý je teda na istotu, že keď príde aj návšteva, tak viem, že mi to vyjde, že nebudem riskovať, že im nakoniec budem podávať nejaké už úplne spečené alebo niečo, takže tento koláčik viem a ten robím na istotu vždy na Vianoce 25. To bola bodka decembrového vydania Hyry. Majte krásne Vianoce a úspešný štart do nového roka. Vidíme sa v januári. Dovidenia. Dovidenia.